Vydajte na Arčiarských dňoch číslo 3, ktoré sú venované zadimovanej keramike, za to moje tričko je také čarné. Ďakujem obci Pozdišovce, že vôbec tu harčiarska tradícia takedy vznikla. Ďakujem Jožkovi, že nás hostí už tretí rok u sebe na záhrade. Toho roku sa mi podarilo expandovať do susedovej záhrady. Tam môžete vidieť tvorivé dielne modelovanie z hliny na tému 4 živly. Ďalej je harčiarsky kruh, za čo môžete naučiť alebo vytočiť sebe dáco. Potom sa môžete dať namaľovať na tvár tiež pozdišovské harčiarske motívy, ale vidím, že už je tu aj nejaká mačička namaľovaná. No neznám, už sebe dal každý, zrobil sebe každý selfie so skokom. A že to je čajník, výborné. Tu za nami tam vykrytili, že táto popelník bude. No toto je Bad Havik od harčiara Dušana Labika. Zadimovaná keramika je taká keramika, ktorá sa nemaľovala. Pýtam vás nebrať sú tie čerepy, bo to je kultúrne dedictvo z našeho dvora. Verím tomu, že toto není posledný ročník harčiarských dní. Ďakujem ešte raz všetkým, že ste prišli.